Nazdar, moje meno je Jakub a vítajte pri ďalšom tutoriáli, v ktorom si ukážeme, ako vytvoriť Dragon Effect. Vytvoril ho poľský fotograf Andrej Dragan, ktorý sa preslavil tým, že fotil starých ľudí na nejakých rôznych miestach a používal pritom motto vyhrajte sa so stareckou krásou. No, tým sa dá naozaj krásne vyhrať. Tak, poďme na to, otvoríme si Photoshop, ja už som si tam vybral obrázok takéhoto starého pána a čo urobíme ako prvé? Vrstvu si odzamkneme, dvakrát na ňu klikneme, potvrdíme OK a následne si upravíme tento obrázok, tak poďme na to. Cez obrázok, úpravy, hneď môžeme dať úprava farieb, modrú nastavíme na nejaký 5, potvrdíme OK. Znovu obrázok, úpravy. Nie, toto som nechcel. Cez úrovne. Trošku si tú fotku stmavíme. Tak. Potvrdíme OK. Znovu obrázok, úpravy. Krivky. Na krivky si naznačíme tieto 3 body. Môžete aj viac ako vy chcete. A pomocou týchto 3 bodov budeme obrázok buď stmavovať alebo zosvetľovať. No to je moc. Zhruba takto. Ešte stredný necháme a ešte sa pohráme s týmto vrchným. Tak ja si myslím, že by mohol byť. Potvrdíme OK. Znovu obrázok, úpravy, živosť. Nie. Obrázok, úpravy, živosť a nastavíme na -20, dajme tomu. Potvrdíme OK. Vrstvu si zduplikujeme, Ctrl-J a použijeme filter, iné a high pass. Necháme to na 10 pixeloch, potvrdíme OK a tu prepneme na overlay. Tak. Tieto dve vrstvy si zlúčime pomocou Ctrl-J, Ctrl-E, pardon, a znovu to zduplikujeme pomocou Ctrl-J. Ďalej, ďalší krok. Aby sme trošku vybielili tieto oči, použijeme na to nástroj Dodge Tool. Tu si dajte pozor, aby ste mali nastavené Shadows, veľkosť je na vás. A expozíciu nechajte na 100% a môžeme ich vybieliť. Vidíte, že to vybieluje to tmavé miesta. Tak, to by sme mohli mať, môžeme si to aj premenovať na Dodge. Vytvoríme túto vrstvu, si znovu zduplikujeme Ctrl-J a použijeme Burn Tool, znovu Shadow, expozícia 100%, krytie si znižíme na polovicu a označíme vrásky. Vidíte, že sa to stmaví. Ešte túto. Ja to môžem prebehnúť. A ja si myslím, že tento typek vyzerá lepšie ako predtým, čo sa týka grafického hľadiska.
Uja máme hotového. Ešte ak by ste chceli do pozadia nejaký efekt, kľudne. Vrstvy si označíme všetky, že klikneme na prvú, stlačíme Shift, označíme poslednú a dáme Ctrl E. Z toho sa nám spraví jedna vrstva. Vytvoríme si novú vrstvu. Zvolíme si tu prechod, gradient. Nastavte si, čo sa vám páči, mne sa páči tento oranžovo-fialový. Potvrdíme OK. A krytie si dajte na nejaký 9%. Tak, myslím si, že video sa chýli ku koncu. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, komentár alebo odber. Mňa to len poteší. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.